to znamená byť davidčiarom? Ja v podstate som asi, teraz si tak myslím, že som celý život bol davidčiarom. Moji rodičia boli davidčiari v 60. rokoch a 70. rokoch. Boli angažovaní v sociálnych hnutiach v Severnej Amerike. A ja som si asi všimol až neskôr, že skôr bola otázka, že aby som zistil, čo to znamená, čo som už veril. Proste som už asi veril v tie hodnoty, čo teraz považujem za ľavicové, ale možno niekedy som nevedel proste, čo to boli za hodnoty. A by som tak povedal, že byť ľavičiarom teda znamená veriť v možnosť tvoriť lepší svet. A to znamená svet, kde spravodlivosť platí nad chamtivosťou, že proste solidarita, priateľstvo platia, stoja viac ako peniaze. A asi proste celý rád konceptov, ideálov, ktoré myslím, že asi väčšina ľudí na svete verí. Proste má tie hodnoty ako za dobré hodnoty. Byť davidčiarom pre mňa znamená veriť, že je možné aj vytvoriť svet, kde tie hodnoty platia. Všetci asi veríme, že to sú dobré hodnoty. Rozdiel je v tom, že niektorí veria, že môžeme aj podľa nich organizovať náš spoločenský život. Ako vnímaš súčasnú situáciu na ľavom spektre? Na ľavom spektre? Ako to vyzerá? No ja asi myslím, že asi všetci vieme, že treba rozmýšľať o krízi teraz. A keď prišla svetová hospodárska kríza, mnohí na ľavici mysleli, že už konečne si všimneme, že kapitalizmus nefunguje, ako má fungovať, že proste všetci z ničoho nič sa staneme socialistmi. Aj dokonca v mainstreamových médiách sa začalo tak písať, ale hovorím o roku 2008. Ale sa to ukázalo potom, že nakoniec nebolo nič automatické z toho, že ľudia prestali veriť v tie ilúzie súčasného kapitalizmu, ale to neznamenalo, že ľudia začali veriť v lepšie ilúzie. A niektorí to vzali ako príležitosť vytvoriť ešte divokejší systém hospodársky, kde bude ešte proste tie hodnoty, ktoré všetci myslíme, že by boli dobre mať tie hodnoty za platné. A stalo sa, že už tvoríme, niektorí už vidia ako príležitosť, že musíme tvoriť svet, kde menej platí spravodlivosť, menej platí solidarita, že už to sú povedzme koncepty bývalých čas, čo nemôžeme už taký luxus mať v súčasnom svete. Tak to bola jedna reakcia. Ďalšia reakcia bola extrémna pravicová reakcia, že proste rast nacionalistických strán a nenávistí voči prisťahovalcom, menšinám, aj väčšinám, ako keďže niekedy že riešenie kríze podľa niektorých je byť proti všetkým
chudobným alebo všetkým Grékom, čo ani to už nemôžeme rozprávať o národnostné menšiny, ale o tom, že väčšina sveta, čo väčšina ľudí na svete, ktorí sú chudobnejší, už sú považovaní nie za hodný solidarity našej, ale naopak, že je ich chyba, že sú chudobní. Napríklad to je druhá reakcia. Čiže myslím, že v takej situácii svetovej nakoniec ľavica musela byť aktívna. Nemohla len prijať tú situáciu, že kapitalizmus zlyhal, teraz nastane čas pre ľavicu. Ľavica musí sa organizovať, musí ľudí presviečať, musí rozprávať o svojej vízii lepšieho sveta. A myslím, že možno až teraz sa to začína. Povedzme od minulého roku, od tej vlny veľkých protestov po celom svete, čo začalo v roku 2011. Teraz môžeme asi rozprávať o niečom, o tom, že možno sa trochu prebudila ľavica svetová. A ako vnímaš perspektívu uplatňovania ľavicových ideálov? No, tak či je to možné, keď pozeráme na súčasnú situáciu, je to vôbec možné veriť, že sa dá niečo zmeniť najlepšie. A ja myslím, že musíme veriť, že áno. Proste ako som povedal, to je, podľa mňa to je definícia ľavice. Mať vieru, že sa niečo dá. Lebo keď neveríme, že sa to dá, môžeme mať takú istú, povedzme, analýzu spoločnosti, ale v praxi budeme robiť iné veci. Nebudeme sa snažiť zmeniť svet tým smerom. Čiže ako? Ja zase, ako som povedal pred chvíľou, myslím, že jednak treba rozprávať o tých hodnotách, čo ľavica by chcela presadzovať, alebo myslím, že skôr nejde o presadzovanie, lebo to sú hodnoty, ktoré už sú veľmi rozšírené, ale vytvoriť nejaký narratív, proste nejaký príbeh o tom, že ako tie hodnoty súvisia medzi sebou, že nejaký systém, že keď máme jednu hodnotu, povedzme, že veríme v rovnosť medzi všetkými ľuďmi, ktorí povedzme v ekonomickej sfére, že chudobní ľudia si zaslúžia nebyť chudobní. Musíme aj rozprávať o tom, že prečo to súvisí aj s nenávisťou voči národnostiam, lebo to sa môže stať, že veci, hodnoty, čo by mali byť spoločné podľa mňa, podľa asi väčšiny ľavicových mysliacich ľudí, že aj sú iné systémy myslenia, ktorých proste nie sú. Že niekto môže vziať z tej kríze reálne kritiky, napríklad, že už sme proti všetkým bankám a potom na vine povedzme, že sú Židia alebo Rómovia alebo neviem kto. Tak úloha ľavica je jednak vytvoriť taký príbeh, čo myslím, že trochu je problém v tom, že ľavica počas posledných 10 ročí, aj keď veľa ľudí na svete sa považuje za ľavičiarov, bola tendencia
sa hanbiť a nevziať do rúk tú úlohu vytvorenia nových narratívov a nových, povedzme, systémov hodnot. V postmodernistickej dobe bola považovaná ako zlá vec vytvoriť veľké príbehy o svetových dejinách. Ale myslím, že musíme pochopiť jednak, že tie príbehy sú že to sú, nie sú nejaké nadosobné alebo nadľudské príbehy, že ako keď bol príbeh, že jedného dňa len príde demokracia a všetko bude dobré. Jedného dňa len príde republika, alebo len príde socializmus, komunizmus a všetko bude dobré. To sú príbehy, ktoré my ako ľudia tvoríme. Ale musíme aj vziať tú úlohu do rúk a aj vytvoriť. A ako druhá vec, myslím, že podľa mňa to úzko súvisí, že musíme sa organizovať. A zároveň, ako sa veľa ľavičarov bálo vytvoriť veľké narratívy, zároveň tiež bolo to ako keby nemoderné organizovať inštitucionálne. V postmodernej dobe zasa všetci rozprávali o sieťach a že o neorganizovaných hnutiach a o organizáciách, ktoré boli chaotické alebo takto, a že revolúcia, ak bude, príde z toho. Myslím, že na jednej strane je samozrejme, že svet sa mení a že svet už sa neorganizuje tak, ako sa organizoval predtým. Ale všetky tieto zmeny proti organizovaniu, zmeny za to, aby ľudia boli v sieťach, boli flexibilne organizovaní. Všetky tieto zmeny fungovali úplne v súlade s dejinami kapitalizmu a so všetkými, nielen kapitalizmu, ale so všetkými najhoršími javmi súčasnosti, že proste s novými spôsobmi vykurisťovania v pracovisku, kde ľudia nemajú kolektívne možnosti sa brániť proti šéfom, lebo šéfovia náhodou sú organizovaní, aj keď zamestnanci nie sú. Alebo politické strany sú organizované, keď sociálne hnutie nie sú. A zároveň to znamená, že nemôžeme podľa mňa mať vieru v strany, ktoré by nás zachránili, lebo tie strany sú zorganizované a už vedia lepšie ako my. Proste na jednej strane bola taká tendencia sa neorganizovať vôbec a len ako keby dúfať, že imanentne, že z nášho konania len vznikne nejaká zmena. A na druhej strane, ako výsledkom toho, podľa mňa, tým, že neboli iné organizované síly, ľudia stále dúfali, alebo aspoň v praxi hlasovali za politické strany stredoľavicové, väčšinou aklavicové, že by tie strany zmenili svet. Tak podľa mňa, ak strany niečo zmenia, to je vždy preto, že ľudia mimo tradičných politických štruktúr sa organizujú. A je len v takých organizáciách, že môžeme niečo tvoriť, ktoré nie je úplne, alebo ktoré je menej determinované týmito podmienkami, ktoré už nám sú určené súčasným systémom. Takže ty sa pokladáš za ľavičiara? Pokladám sa za ľavičiara, áno.